Ahojte programátori a programátorky. Dnes, ešte takto pod krúžkom tmy, budeme pokračovať ďalej v našich mocných programátorských témach. Naposledy sme sa bavili o štrukturovaných údajových typoch a ukázali sme si, ako ich vieme binárne ukladať do súborov. Rozprávali sme si niečo o operáciách serializácie a deserializácie a dnes budeme pokračovať ďalej a pozrieme sa na to, že čo sa s týmito štrukturovanými údajovými typmi, keď ich napcháme teda že do poľa, dá ešte robiť ďalej. Pozrieme sa konkrétne na operáciu triedenia a vyhľadávania. Tak poďme na to. O tomto ste sa už rozprávali v zimnom semestri na predmete základy algoritmizácie a programovania, kde ste si ukazovali, že dve také základné operácie nad poliami, ktorými bolo vyhľadávanie a triedenie. Dnes sa teda budeme pozerať na to, že ako tieto operácie vyzerajú vtedy, keď v tom poli nie sú len také, že jednoduché údajové typy, ale tie typy sú štruktúrované. Takže dnes sa budeme pozerať na to, ako sa robí vyhľadávanie a triedenie v poliach plných štruktúrovaných údajových typov. No, začneme teda s lineárnym vyhľadávaním, čo je vlastne taká tá základná operácia. Teda mám zoznam, v ktorom sa nachádzajú nejaké prvky, a mojou úlohou je nájsť nejaký konkrétny prvok na základe nejakých konkrétnych parametrov. Toto bola nejaká funkcia, ktorú ste si ukazovali už teda v zimnom semestri a ja sa teda pokúsim ju takto vykopírovať rovno z prezentácie a vobchať ju do môjho kódu, ktorý som teda minulý týždeň urobil. Toto je taká tá, že základná časť toho kódu, zostala mi tu naša štruktúra, zostala mi tu tú funkcia na vypísanie jednej osoby a budem pokračovať tak, že budem tie údaje načítavať z štandardného vstupu, čiže to sa robí na týchto riadkoch, tu sa vytvorí teda potom zoznam o počte týchto prvkov a tu sa tie jednotlivé prvky naplnia, no a na konci sa to samozrejme vypíše na obrazovku. Keď to teda, že spustím, zamakám, spustím a podhodím tam zoznam jednotlivých osôb, tak toto bude teda, že jeho výsledok. Ja ale teraz, ako som spomínal, tak budem pokračovať ďalej a budem sa snažiť vyrobiť tu na funkciu, ktorá bude implementovať lineárne vyhľadávanie. Takže dajme tomu, že to bude, že search by surname, podľa priezviska budem sa snažiť vyhľadať. Takže prvým parametrom budú samotné dáta. Tak v tomto prípade to akurát nebude integer, alebo teda, že zoznam integerov, ale v tomto prípade to bude zoznam, alebo teda jednorozmerné pole person. A ešte môžem tu napridať teda kľúčové slovičko const, ktoré mi zabezpečí to, že vlastne nebudem ten obsah meniť. Dobre, ďalšia vec je teda, že veľkosť, to bude tiež záležitosť, ktorá je nemenná. A posledný je vlastne, že needle, teda to znamená, že toto bude to priezvisko, ktoré idem vyhľadávať. Tak akurát teraz to nebude, že integer, ale vo výsledku to bude nejaký const char a to bude nejaký, že surname. Hej? Takže vyhľadávam nejaké priezvisko. Na to priezvisko bude nejaké, že jednorozmerné pole. Výborne. Takže toto by sme mali. Tak, a poďme sa pozrieť ďalej, že čo sa s tým bude dať robiť. Takže lineárne vyhľadávanie je jednoduchá záležitosť. Prejdem celé pole, ktoré tu mám, teda tie dáta, od začiatku po jeho koniec, to znamená, že od indexu 0 až po koniec toho poľa a budem indexovať po jednom prvku. A akurát to, čo sa mi zmení, je táto podmienka. Takže ja ju prepíšem a budem sa pýtať, teda idem porovnávať reťazce, že či str.cmp, to, čo sa nachádza v tých dátach na konkrétnej pozícii a jeho priezvisko, tak je zhodné s tým priezviskom, ktoré dostanem ako parameter tejto funkcie. No a opýtam sa. A v prípade, že áno, tak vrátim funkcie, teda vrátim index, kde sa to teda že nachádza, tento konkrétny prvok. Dobre, či takto nejako by to teda mohlo vyzerať. Ja to môžem skúsiť vykompilovať, ale ešte mi tu hlási nejaký problém. Needle undeclared, aha, dobre. Takže takto, iný problém. Takto, takže teraz už je to v poriadku. Dobre, ja to skúsim teda, ešte vlastne to nevykompilujem, ja to rovno skúsim použiť, čiže ako mi vypíše jednotlivé tie prvky, tak skúsim použiť operáciu, že search by surname.
No, ako to bude vyzerať? Tak, dajme tomu, že ten, koho budem vyhľadávať, bude, že find, alebo teda, že needle, bude Mr. Plum. No a ja teda zavolám funkciu search by surname, kde teda, že podhodím zoznam, podhodím veľkosť toho zoznamu a podhodím tento needle, alebo teda to priezvisko, ktoré chcem, aby mi vyhľadal. No a samozrejme vieme, že tým výsledkom toho vyhľadávania bude index tej osoby. Teda v prípade, že sa tam nachádza, tak to bude hodnota 0 a viac, a v prípade, že sa nenachádza, tak tam bude hodnota minus 1. Takže printf position of, dajme tomu, is, dajme tomu, takže lomitko n, takže túto dám needle a túto dám index vyhľadávanej osoby. Takže zamakám, spustím list.txt a pozerajme, že plum sa nachádza na pozícii 6. Takže vyzerá, že áno, že to vyzerá to, že to fičí. A keď tam dám niekoho iného, že to bude nejaký, že plum x, alebo to ani nie, že plum, ale glum. A teraz to spustím, tak position of glum is minus 1, pretože sa v tom zozname nikde nenachádza. Takže vyzerá, že to celkom funguje. Takže takto by mohla vyzerať implementácia vyhľadávania alebo funkcie, pomocou ktorej viem vyhľadávať na základe priezviska danej osoby. Samozrejme, že viem túto funkciu rozličným spôsobom upraviť, ale teda, že nemusí to byť len vyhľadávanie podľa mena, podľa priezviska, môže to byť vyhľadávanie podľa mena. Už čo sa týka tých úprav, tu sa fantázii nekladú. Myšlienka je veľmi jednoduchá. Pôjdem od začiatku od toho zoznamu a budem sa pýtať na každý jeden prvok, či náhodou nevyhovuje tým vyhľadávacím podmienkam. Ak áno, vrátim index tohto prvku, v opačnom prípade, keď prejde celý zoznam, vraciam hodnotu minus 1. Samozrejme, v praxi to ale nebude vždy vyzerať takto, že budem musieť písať vlastné funkcie na vyhľadávanie alebo triedenie. Toto je problém, ktorý je už obecne riešený, ale teda jeden z takých tých štandardných problémov, ktoré sa v tej informatike riešia, teda vyhľadávacie a triediace algoritmy. A my máme k dispozícii štandardnú knižnicu stdlib.h, ktorá už obsahuje pripravené funkcie na to, aby nám s tým triedením a vyhľadávaním pomohli. V princípe sa jedná o dve funkcie, jedna sa volá bsearch a druhá sa volá qsort, teda ten bsearch bude na vyhľadávanie a qsort bude na vyhľadávanie. O ňom ale za chvíľku. Tak, my sa začneme, alebo takže pozrieme sa na to, ako vyzerá ten bsearch, čo je skrátka od binary search. Ak sa budeme snažiť porovnávať tieto dva typy vyhľadávaní, tak lineárny, alebo takže keď sa pozrieme na zložitosť tejto operácie, tak čo sa týka lineárneho, tak tá zložitosť je lineárna. No, tak čo by mi nepovedal. Čo sa týka zložitosti pri tom binárnom vyhľadávaní, tak je logaritmická. No, ale poďme rozobrať teda, že najhorší a najlepší prípad. V prípade, že ten prípad je najlepší, čo znamená, že okamžite prvý prvok, ktorý nájdem, je ten, ktorý som hľadal, tak samozrejme tá zložitosť je jedna, je to konštanta, tak tu sa toho veľa nemení. A v prípade, že ten prvok je najhorší, že vlastne je to posledný prvok v tom zozname celom, tak v prípade lineárneho vyhľadávania potrebujem pre všetky predchádzajúce prvky, až ten posledný prvok trafím. Takže ak ich tam je milión, tak na milionty krát trafím ten posledný prvok. V prípade binárneho vyhľadávania je to práve tá logaritmická funkcia, alebo tá logaritmus čísla n pri základe 2. No a čo sa týka prerekvizít, tak v prípade lineárneho vyhľadávania nie sú žiadne. Čo sa týka ale že binárneho vyhľadávania, tak aby mi to fungovalo, tak musím sa spoliehať na to, že ten zoznam, ktorý prehľadám alebo v ktorom hľadám, je zotriedený. No, a čo sa týka prístupu, tak jasné, tak tu je to iteratívny, idem postupne od indexu 0 až po index n minus 1 a tu je to zase trošku ináč, tu funguje taký ten princíp, pravidlo, že rozdiel a pánuj, hej, že to rozdielujem na nejaké že kúsky. Veď uvidíme. Jasné. Viac nám možno, že povedia čísla, alebo keď sa na to pozrieme čísla, alebo neviem, či logaritmus čísla n pri základe 2 viete vygenerovať len tak z hlavy pri akomkoľvek čísle. Takže dajme tomu, že v prípade, že to bude to číslo n, teda počet prvkov v zozname bude 10, tak v prípade lineárneho vyhľadávania ten posledný prvok nájdem na ten 10. krát. A v prípade toho binárneho vyhľadávania to bude tak 3,3, čiže to znamená, že maximálne 4.
No OK, takže tu je to taká, že viacej ako 50% úspora. No ako to bude v prípade, že tých prvkov bude 100? Takže zase, pri lineárnom sa nič nemení. Tak 100 prvkov na 100 krát nájdem ten najhorší prípad. V prípade ale logaritmického, tá binárneho vyhľadávania, to bude na 6,6, takže dajme tomu, že 7 krát. Tak ak tu na to bolo, že skoro 50%, tak tu to nie je ani 10. Hej? Takže paradička. Pri tisícke na 10 krát. Pri 10 tisícke na 13,3. Pri 100 tisíc na 16,6. Hej? Takže tu už je ten pomer teda že riadny. A pritom fungovanie binárneho vyhľadávania je veľmi jednoduché. Čiže je to v princípe, pokiaľ budete hrať hru uhadím číslo, ktoré si myslím, tak to je presne ono. Čiže mám, dajme tomu, že čísla od 0 po 20 a ja sa budem snažiť vždycky deliť ten interval na polovice. Čiže prvý typ by mal byť, že desiatka a tam mi povie, že či to je v tej menšej polovici, alebo teda, že menej ako 10, alebo je to v tej väčšej polovici, to je viacej ako 10, hej? Čiže keď je to v tej menšej, tak ďalší pokus by mal byť automaticky 5. Potom nejaký, že 3, 2 a tak ďalej. Čiže týmto spôsobom sa ja viem blížiť postupne ku výsledku. Samozrejme, viem sa na to pozerať aj graficky, tu by to vyzeralo potom takto. Hej? Čiže na x-ovej osi mám zvýraznený počet prvkov, ktoré sa budú nachádzať v tom zozname. Na y-ovej ten najhorší prípad, čiže na koľkokrát to teda že viem trafiť. No a tu vidíte, že už pri lineárnom, ktorý je červenou farbou, už pri 20-ke sa mi to veľmi nezmestilo do toho grafu, ale pri tom binárnom vyhľadávaní, tak je tu, dostal som sa na úroveň 100 a stále som niekde, že pod úrovňou, že 8 prístupu, alebo teda, že 8 čítaní z toho zoznamu. Hovoril som o tom, že na to, aby to mohlo fungovať, tak ten zoznam musí byť usporiadaný. A zase, na to, aby som to vedel usporiadať, tak štandardná knižnica stdlib má vytvorenú funkciu, ktorá sa volá Quasort, čo je skrátka od Quicksort. Čiže je to vlastne, že jedna implementácia alebo jeden algoritmus, ktorý robí že vyhľadávanie. Takže ten Quasort vlastne vyrieši tento náš problém. V zime ste sa venovali nejakému bublinkovému triedeniu, takže to vieme, že není úplne že najideálnejšie, alebo teda, že pomocou neho by ste rozhodne nechceli prehľadávať zoznamy, ktoré obsahujú milióny prvkov, ale Quasort je jedno z tých riešení, ktoré sa používa bežne. Takže jeho implementácia je už urobená a vy ho môžete len zobrať a použiť. No a pozrieme sa na to, ako to teda že vyzerá. Čiže keď sa pozrieme na deklaráciu tej funkcie, tak ona vyzerá takto. Čiže má 1, 2, 3, 4 parametre. No, tým prvým je base. A base je vlastne, že adresa začiatku poľa, ktoré začnem prehľadávať. Druhý prvok je number of members, čiže koľko prvkov sa v tom zozname nachádza. A tretí prvok je size, veľkosť jedného prvku v tom zozname, aby teda on sa vedel pohybovať po tom zozname podľa potreby. No, a štvrtý prvok, tak toto tuná je funkcia takzvaného komparátora, ktorý nám bude slúžiť na porovnanie dvoch prvkov. Lebo vieme obecne, tak keď si pamätáte bublinkové triedenie, tak celý čas išlo len o to, že porovnával som dva prvky medzi sebou a v prípade, že boli na mieste, tak som ich nechal. V prípade, že boli opačné, alebo teda, že jeden mal byť na mieste druhého, tak sme ich vymenili medzi sebou. Hej, čiže toto je vlastne obecný teda, že komparátor, kde dostanem parametrom, budú vlastne, že dve adresy, jedna druhá, teda adresa na jeden na druhý prvok a výsledkom bude nejaký integer, ktorý bude hovoriť presne, že 0 v prípade, že sú v poriadku, minus 1, ak ľavé, alebo ten prvý prvok je v poradí pred druhým prvkom a zase plus 1, ak je to presne naopak. Tak. My presne týmto teda, že začneme, že vytvoríme funkciu toho komparátora. Hej, čiže urobíme, teda my sme tu robili to, že nájdi nejaký prvok podľa priezviska, to bola tá funkcia, ktorú som tam urobil, ale teraz začneme s tým, že urobíme ten komparátor. A komparátor, jeho deklarácia alebo hlavička bude vyzerať ako takto. Teda, že to bude, že compare by surname a bude to adresa na prvý prvok a bude to adresa na druhý prvok, alebo tam na person 1 a person 2. Takže poďme sa na to pozrieť. Čiže ja to urobím niekde tuto, že na začiatku vytvorím teda, že int compare by surname a ako som spomínal, takže bude to const void person 1 alebo takže P1 a const void hviezdička P2.
No a vo vnútri ja si to pretypujem na štruktúru tej osoby, čo znamená, že to bude vlastne, že struct person a bude to, že person 1 sa rovná a tu náho pretypujem a použijem cast operator, že person P1. Ten void je taký ten, že obecný typ. To je vlastne vo všeobecnosti nejaká adresa, ale ja potrebujem sa na tú adresu pozerať ako na štruktúru person. Hej? Čiže to je to podstatné. No a teraz tuto urobím to isté s dvojkou. Takto. Tak. A výborne. Mám pripravené. Takisto nefungovalo by mi veľmi dobre, keby som sa na to pozeral ako na void, lebo my vieme, že na tej adrese sa bude nachádzať konkrétna štruktúra a ja nebudem vedieť potom pristupovať ku jej jednotlivým prvkom. Hej? Takže aby to fungovalo, tak samozrejme už je to len operácia strcmp, kde sa pozriem na to, že porovnám teda, že person 1 a jeho surname voči personu 2 a jeho surname. Akurát tu dochádza ku jednému rozdielu a to, že nebudem používať operátor bodka. Hej, ten sa používa vtedy, keď tie štruktúry sú zadefinované staticky, a tu sa, keďže pristupujeme k ním adresami, tak používame tento operátor, taká že šípka, hej, že ktorá vlastne ako keby už tak opticky hovorí o tom, že áno, toto už bude niekde v pamäti, tu pracujeme s adresami. Takže v tomto prípade to budú naozaj šípky. No a výsledkom bude samozrejme nejaký ten result, hej, nejaké to porovnanie. A ja ten result rovno vrátim. Hej. Čo znamená, že vlastne tak vedel som to urobiť už rovno tu, že urobím return strcmp, ale nech je to takto explicitne, nech je to takto napísané. Po prípade, aj by som s tým chcel pracovať ešte nejakým ďalším spôsobom. Takže, výborne, takže toto mám. No a ďalej, to čo mi treba urobiť, je už vlastne na konci aktualizovať zoznam, ktorý tu mám, alebo ktorý sa mi načíta na začiatku. Takže, tu načítam, koľko záznamov mám, vytvorím zoznam, naplním ho prvkami, tu ho traverznem, ale ešte predtým, ako ho vypíšem druhýkrát, tak ja ho tu naže sortnem, alebo teda, že quick sortnem. A zavolám tu teda operáciu, alebo teda, že funkciu quick sort. A teraz bavili sme sa o tom, že má niekoľko parametrov, čiže tu sa vrátim. Prvý z nich je base, čiže adresa začiatku toho poľa, takže to bude list. Druhý z nich je number of members, čiže veľkosť alebo počet prvkov v tom poli. Takže to máme my v premenej size. Tretí je teda, že size, veľkosť toho jedného prvku v pamäti. Takže toto je size of a teraz to bude, že list na pozícii 0. A posledný parameter je vlastne ten komparátor, čiže názov tej funkcie. A toto je compare by surname, čiže to je tá naša, ktorú sme pred chvíľou urobili. Tohto gluma už zahodím, toho nám netreba. Ale teraz to traverznem znova, kvôli tomu, že v momente, v tomto prípade to už bude zoutriedené. Takže podľa priezviska. Takže ak to teraz preložím, tak budem tu mať dva výpisy. Jeden bude tento, kde tak ako som tie prvky načítal, tak mi ich vypíše. A druhý bude potom tento, ktorý mi ich po zoutriedení vypíše v abecednom poradí podľa priezviska. Takže poďme na to. Make person. Implicit declaration function quesort. Takže som to akurát zabudol importnúť alebo includnúť štandardnú knižnicu. std:lib.h. Takže zamakám, púšťam list.txt a kúkajme na to. Takže tu je nejaký black, scarlet, tu je to ešte v neporiadku. A tu keď sa na to pozriem, tak už je to A, B, G, G, M, teda tu je M, P, P, P. Hej, Scarlet White. Takže tu už je to veľmi pekne, teda, že abecedne usporiadané. Výborne. Takže polovicu úlohy, teda, že máme vyriešenú, že urobili sme vlastne vyhľadávanie, teda, zotriedili sme zoznam a jediné, čo nám už zostáva, je vo výsledku použiť funkciu BSearch, ktorá sa teda tiež nachádza v štandardnej knižnici a tá slúži teda, že na to vyhľadávanie. Hej, čiže ju použijeme miesto tej funkcie, ktorú som si tu naurobil, teda miesto tohto tuto, kdeže ho máme search by surname, to ten môžem zakomentovať, hej, že to je, s tým už nič. No, takže ja na to použijem teda, že bsearch, no a môžem sa teda pozrieť, že čo teda táto funkcia obsahuje. Prvý parameter je key, takže tento key to bude, čo, adresa prvku, ktorý má nastavené príslušné položky, na základe ktorých chceme vyhľadávať. Takže vlastne ja mu pripravím štruktúru personu,
kde teda mu poviem, že čo vyhľadávať chcem. Tak, potom tuto je base. Base, tak jak bolo pred chvíľou v tom quick sorte, tak ten bude obsahovať adresu začiatku zoznamu. No, tuto je počet prvkov, veľkosť jedného prvku a tuto je komparátor, hej, teda že porovnávač vzhľadom na to, čo chcem vyhľadať. Takže vlastne tu si pripravím len nejakú takú že štruktúru vlastnú, kde teda že napchám nejaký ten kľúč, teda v tomto prípade, že stačí, že vyplním, že priezvisko. Lebo voči tomu tejto štruktúre on vlastne začne potom prehľadávať celý ten zoznam a na to bude používať tento tu komparátor. Hej, čiže tu bude štruktúra s jedným priezviskom a tú štruktúru ten prvok na základe toho priezviska začne prehľadávať v tomto base, hej, kde je toľkoto prvkov a veľkosť jedného prvku je takáto. Takže poďme sa pozrieť, jak to teda, že bude fungovať. Tak, tu to bude, že search, alebo teda, že binary search. Tak, a ako som spomínal, vytvorím si štruktúru person a nazvem ho, že kľúč. Hej, že aby bolo jasné, že to je vlastne, že tento kľúč idem vytvárať. Tak, a tá štruktúra bude mať len jeden prvok alebo jednu položku a to sme sa bavili, že to bude, že surname a dajme tomu, že to bude, že Mr. Gray, hej? Čiže toho ja idem vyhľadávať. Výborne. No a momentálne, teda, že vytvoril som teda štruktúru reprezentujúcu kľúč na vyhľadávanie a teraz vo výsledku on mi vráti result, hej, nejaký ten prvok, ktorý bude výsledkom tej operácie bsearch. Tak, a poďme postupne teda, že naplniť ho parametrami, ktoré teda on očakáva. Teda prvým z nich je teda ten kľúč, alebo teda, že jeho adresa. Takže mu to podhodím, že tu máš kľúč. A zvýšok sme tu už mali, vlastne to je úplne rovnaké ako v prípade teda quicksortu. Takže viem to odpisovať už odtiaľto, či je to najprv, že size, teda, že počet prvkov v tom zozname, potom size of, veľkosť prvého prvku a komparátor je compare by surname. Takže takto by to mohlo nejako vyzerať. No a v prípade, že samozrejme, tak tu sa teda, že search samotný urobí a tuto urobím teda, že vyhodnotenie. Takže ak result je rozličný ako 0, to znamená, že niečo mi vráti, tak v tom prípade tak napíšeme niečo o tom prvku, ktorý mi vrátil. Takže printf found entry alebo teda well done entry was found. Výborne. A môžem teda ten toho persona vypísať, hej? Takže tuto by som vedel napísať nejaký ten, že %s, %s, teda, že to je a %c a %d, asi tam je ešte však. Teda, že aj vek. Menšie rozlíšenie, rozšírenie oproti predchádzajúcej prednáške. Takže to vlastne bude, že result name, result surname, result sex a result H, ak si teda dobre pamätám, že také tam je. V opačnom prípade else vypíšeme entry not found. No a poďme sa na to pozrieť. Takže make person, ajajaj, print, to je nejaké print implicit declaration 84, to je nejaké pythoniacké. Takže ďalší pokus. Too few arguments to function. Aha, čo som tam ešte zabudol? 78. Bsearch. Takže mám tu kľúč. Je tu... List mi tu chýba. Výborne. Make person. Zle som odpísal. Aha, dobre, takže tuto bude ešte ZU. Lebo tam je size T. Tak, poďme na to. List txt. A je to tu. Tak, ja som nechal vyhľadávať Mr. Greya, takže on mi vrátil jeho adresu a mám tu vlastne, že celý jeho záznam. Výborne. Môžeme to vyskúšať ešte na niekým iným. Napríklad na spomínanom Plamovi. Čiže Plam. Make person. Takže teraz to spustím. A Mr. Plum je Peter. Peter Plum. Tu je, má 37 rokov a je to muž. No a v prípade, že niekoho takého nenájdem, kdeže si person C, no tak ten, koho tam nenájdem, tak bude určite Binias. A keď to spustím, tak sorry, entry was not found.
No, výborne. A dnes to bol síce trošku kratšie, ale rozhodne sú to operácie, s ktorými sa stretávať budete, lebo operácie vyhľadávania a triedenia patria medzi tie najzákladnejšie operácie, s ktorými sa v prípade dát stretávať budete. A to je jedno, že či budete programovať, alebo možno, že budete pracovať s databázovými systémami, tak tam je to otázka možno, že selectu. Hej? Ale obchádzame tu stále jeden problém, ktorým je počet prvkov, s ktorými pracujeme. To ste si všimli, že vždycky na začiatku toho kódu, alebo teda, že keď načítávame, tak prvá položka, ktorú sa pýtame, je, že koľko ich bude. Aby sme potom mohli vyrobiť statické pole o konkrétnej veľkosti s počtom prvkov, koľko ich tam bude. Lenže takto v skutočnosti nefunguje. Vy nikdy nie, alebo teda, že málo kedy viete dopredu povedať, že koľko tých prvkov tam naozaj bude. Respektíve, keď už raz vytvoríme zoznam, dajme tomu, že o tých 10 prvkoch, tak možno, že budeme chcieť do toho zoznamu niečo pridať, alebo niečo z toho odobrať. No a ešte odobrať by to celkom šlo, ale už s pridaním bude problém. Takže o tom, ako to tento problém vyriešiť, sa pozrieme v niektorej z ďalších prednášok.